Mali sme kedysi, koľko letov sme ročne robili? Tak 60-70 letov, keď sme boli profíci. Tak. A teraz? Teraz jeden do roka a bojíme sa všetci už. Nervózni sme, chceme hrať nejaké zabezpečené obrany a vyražať do rýchlych protiútokov a uvidíme, že... A ja naopak, ja z rýchlych protiútokov do zabezpečenej obrany. Áno, ale kto bude tie rýchle protiútoky robiť, neviem, Breška, to je taký rýchly typ, takže uvidíme, čo bude, ale tešíme sa, máme také izolatické nápoje. Máme presne teraz takú vlastne, presne ako Molnár hovoril, alebo nie, tí tréneri hovorili, nie? Že naopak teraz dáme útočníkov do obrany a obrancov do útoku. No, to by bolo úžasné. Nebolo ani keby sa čo vie. Presne, týmto ich zmetieme. Týmto ich zmetieme. Kým dáme do útoku aj Peca? Peca do útoku. A Hološka, Filipa dáme na stopera, do obrany. Hološko bude stoper. Veľa sa zabúda na tieto legendy a teraz im to treba znova prinavrátiť a tí chlapci doslova sa tešia. Dneska, keď sme nastúpili do autobusu, tak mi povedali, že ja sa cítim, ja kedysi, keď som išiel s reprezentáciou, televízne štáby, sú tu novinári a my odchádzame do Lisabonu, do Sportingu, ktorý vychoval veľa hráčov, či už z Luisa Figa, Cristiana Ronalda, takže ideme do veľkej krajiny. Mali sme dobré raňajky, teraz ideme sa prejsť, trošku pamiatky. No a po obede ideme na takú spoločnú večeru na ambasádu. No a dobre sa zabavíme, máme krásny aj kultúrny program a tešíme sa na možno na sobotu. Muy bien, muy bien. Dobrá. Zatiaľ je to fajn, zatiaľ je pekné. Sice trošku sme sa nachodili, ale zatiaľ je to celkom príjemné. Dneska je ten deň? Dneska alebo zajtra. Hej. Zajtra až 2 góly. A po zápase? Po zápase. Pôjdeme, nie? Musíme zabrať už, však to nahambuje preboha. Musíme trošku pospomínať tie naše staré časy. Fotky ináč mám tvoje zo pár uvoľnené. Ťa vyhadzuje na Facebook. Ja som tu hral ináč. Kde? Tu, na Sportingu. Zápas, pohľad. Ja som tu hral s Benficou Lisabon za Banskú Bystricu po UEFA. Hej? Bez lopty som si behal. Dvakrát som sa dotkol lopty za 90 minút. Tak ja som mal. A potom ešte z repre sme tu hrali proti Ronaldovi, ty kokos. Hej, 2-0 sme dostali na frak. To bolo dobre. Spomienka pekná. Pôjdem sa pozrieť na ten Sporting, že sa pôjdem tam pozrieť. Nech sa trošku pripomeniem tých 20 rokov dozadu, keď som bol ešte mladý, keď vitálny, keď som ešte behal, teraz už čo. Dnešný deň by som povedal taký relaxačný, spoločenský. Aj spoznávame Lisabon, veď už keď sme tu, tak to treba využiť. Ochutnáme Lisabon, nadýchame sa ho. Krásne počasie na to, že je začiatok novembra 22-23 stupňov, absolútna fantázia. Tu s našim kanonierom sa rozprávame o tom, že akú taktiku zvolíme na zajtra. Hurá taktiku. Hurá? Myslíš? No skúsime na nich vybehnúť, čo to dá. Všetko na mňa a dopredu. Všetko na Hološa a dúfam, že to klapne. Máme ešte mladého behavého Jendriška. Ešte máme Jendra a ešte máme, no potom už máme ťažké váhy. A Žolíka Meďa. A Žolíka mňa, no. A ťažké váhy v tom je myslený Jakubko. Jakubko, Valachovič, Hans. Ktorý sa už neodlepí ani od zemi. No ja si myslím, že keď týchto štyroch zbadajú, tie naše, by som povedal, tých našich titánov, tak dúfam, že neutečú. Tak skúsime túto taktiku, že najprv ohúriť ich výškou a mohutnosťou, hej? A potom ich skúsime nejakým spôsobom zlomiť tým, že máme behavých hráčov. Áno? Tak my tu máme aj východňarov, vieš, aj taktika je ešte, že by ich mohli aj ožrať ešte potom, pred zápasom. no to radšej ne, to si myslím, že to by nedali. Myslím, že v tom by sme vyhrali. To by sme vyhrali určite. V tom sme majstri. Pekka. Very good. Amerika. Yes. Ten by ti povedal, že si blondiak, aj Číňan. No Izrael, Amerika,
To sú moje okuliare. Hej, moje. Hej, a jeho... Ale idú ti. Aj, a moje? Takže ešte ti môže hlava. Dobre, 20 euros. 10 euros. No. This is my... No, nemám nič. Okay, give me 10. Ne, počkaj, to je neprvný. No je chytlo, to je okuliare, ty vole. Is your country? Dobrá, zlata. Skla. Mám teraz americký ksicht alebo ruský ksicht, hej? Americké. Krásna blondina. Texas. Počkaj. Uličkami, tak či sa vám možno vrátili aj nejaké spomienky? Sparta Slavia, to sa išlo ako na plno. Dosiahol veci, ktoré nedosiahli veľa našich trénerov, dostal najvyššie vyznamenanie, ktoré existuje vo futbale. Chceme veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí participovali na tomto skvelom evente, za to, že sa nám to vôbec podarilo. Veľká vďaka veľvyslanectvu a samozrejme v neposlednej rade aj Ministerstvu cestovného ruchu a športu a Slovakia Travelu a našemu zväzu a všetkým vám, ktorí ste tu, všetkým hráčom aj našim majstrom Európy a všetkým, kto v malom či veľkom prispeli k tomuto fantastickému počinu. Ďakujem ešte raz. Lisabon je tak farebný, krásne zladený. Tie domy, tie námestia, tie rikše, čo nás tu vozia po meste. A tá história. Tak história, veď Lisabon, to bolo mesto, kde boli králi, dobyvatelia. Dobili celú Južnú Ameriku, A Afriku. ja to premostím na tú športovú tému. Tu bola čierna perla z Mozambiku. Eusebio. Presne tak. Išli ďalší hráči. Hlavne Benfica Sporting, ale Sporting tak ale najväčšia hviezda doteraz, čo bola tu v Portugalsku, bol Ronaldo. Cristiano, áno. Cristiano bol. Figo. Absolútne, áno, boli všetci dobrí, ale on bol najlepší. Historicky portugalský najlepší fotbalista, kedy behal po trávnikoch. A presne tu hral Sportingu Lisabon. Tu bol odchovaný a tu hral. Včerajší večer bol veľmi príjemný, myslím. Počkaj. Vy máte sebavedomie takisto, oni majú sebavedomie. Čo my má sa mať? Koho mať? Povedzte mi, koho sa my máme mať. Čo ideme? Čo ideme? Čo ideme? Ideme už. Prajem výbornú hru, samozrejme na výsledku nezáleží, aj keď chceme vyhrať a tešíme sa na dobrý zápas. Semenin com o número 11 da Zlátia, Martin Jakubko com o número 10 e Slovakia marcou o primeiro golo, Filip Hološko. Ronaldo. Na Lesku 2 góly, ale neviem teraz, ktorý dal z našich ten druhý gól, či to bol Petzold alebo Miloš.
Ale každý gól sa počíta. Koľko 60 rokov bázme, chodí čo z nimi robí. Levo, Luís, levo! Levo, Luís, levo! Levo! Ale dobre, že ho Teraz ich trošku necháme vybehať, naši starci ich trošku unavia a potom príde mladá krv a rozbeha to, takže... Stále ešte musíme dať trošku chlapcom aj domácim, nemôžeme ich hneď rozniesť, lebo musíme dať trošku tak pocítiť, že sú v laufe. A ja hovorím, že my všetko spoliehame na ten druhý poločas. Tam my sme tiež mladí niektorí, ale... My máme rok a dostaneme gól z protiútoku. Tak to tam musí niekto zabezpečovať. This is a fantastic game, okay? We are playing very well, okay? I think the Slovakian team, I think is a little bit tired. It looks so, because last night, I think they didn't sleep too well, okay? But everything is okay. Na break! No, z výstrelu. No! Ekipa Žoláka má... Go! Vyrovnávajúci gól Slovenský Internacionál sa postará Filip Haloško a Filip Haloško má to kvártu gól pela ekipa Žoláka i también podemos ver el juego y el resultado final es 4-4. 0-4-4-0, dobre. Da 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 da